Dobrý deň všetkým ešte raz. Tak zišli sme sa tu hlavne preto, aby sme verejnosť oboznámili s tým, že do ďalších bojov v jarných naše amústvo pôjde s trenerskou dvojicou Milan Nemec a Rasťo Urgela. To je asi taká najdôležitejšia informácia. Druhá vec, že či už v mládeži, ale aj na pozícii športového riaditeľa mládeže prišiel do klubu Janko Gajdošík. Je to mládežnický tréner, bývalý ligový hráč, mládežnický tréner z Podbrezovej, alebo skončil v Podbrezovej, prišiel ku nám, ktorý bude aj druhým asistentom trénerov. No a to je asi najdôležitejšie. Neviem, či chcete sa aj vy niečo pýtať. Asi skôr pýtajte sa vy a ja budem odpovedať. Ja viem, že som to dobre pochopila, že teda A mužstvo budú trénovať dvaja hlavní tréneri? Áno. My máme interne rozložené nejaké kompetencie ich, každý je zodpovedný za niečo iné. Dneska nejak to zadefinovať, myslím si, že ani nebudeme, ani to nevieme. Proste sú to oni dvaja, myslím si, že sme není prvý klub, ktorý takto bude fungovať a majú našu plnú dôveru. Vieme, že niektoré veci sa nám na jeseň nepodarili. Nejaký cieľ hlavne, alebo to, čo by sme chceli v prvom rade urobiť, je to, aby sme rozšírili káder, lebo sme na to doplácali hlavne ku koncu sezóny, kde sme stratili body, hlavne pretože sme, môžem to teraz povedať, v podstate dohrávali s 11 hráčmi, kde tí náhradníci, ktorí boli akože nachystaní, reálne nachystaní neboli, lebo mali zranenia. Tak skúste možno povedať, že kde chcete ten káder posilňovať, alebo kto vám tam chýba, ktoré pozície? Tak tým, že skončili Jožko Sekereš, vieme, že máme dvoch schopných stoperov, alebo len dvoch stoperov, určite príde jeden, minimálne jeden stoper. Chceli by sme jedného útočníka, stredový hráč, čo máme dobre sú krídla, tam asi nejaké zmeny extra veľké nebudú. No a pôjdeme do šírky, chcem, aby prišli mladí chalani, teraz máme taký minikem, kde už dostali 5 dorastenci naši zo Žiaru šancu. Myslím, že minimálne dvaja sa ukázali už aj včerašom zápase, sa je veľmi dobré, ktorí určite budú už v kádri Ačka a tým pádom budeme mať aj väčšie možnosti na trénovanie. Nebudú trénovať 12, ako bolo na jeseň, často sa stávalo, keďže sme mali 4-5 hráčov zranených, čiže ten tréningový proces musí inak vyzerať. Možno spomenúť tých našich, povedať? Áno. Antošik, Matúš, repisky brankár Matej, potom je tam Urgela Andrej, Lukáš Krahulec a Prokaj Samuel. Čiže to budú teda brankári teraz? Nie. Ako myslíte Vačku? Uh-huh. Áno, určite potrebujeme troch brankárov kvôli tomu, že Roman Packo má aj svoje civilné zamestnanie a keď chceme hlavne v januári veľa trénovať dvojfázovo, tak ten tréning nebude mať taký efekt, keď budeme len s jedným brankárom. Takže aj kvôli tomu, že Matej je, keď sa bavíme o ňom, tak je ešte chalan, ktorý na rok môže v doraste chytať a bude v tréningovom procese u nás. Chceme, aby sa posunul, aby cítil, že v tom klube má šancu. A neviem, či viete, ale je taká nová informácia, že na budúci rok U19 musí skončiť prvej šeske druhej ligy kvôli tomu, že sa budú reorganizovať druhá liga dorastenecká, čiže sú 4 a budú len 2. Čiže potrebujeme skončiť s dorastom prvej šeske, čiže nie je to len tak, že sme aj tých chlapcov vytiahli, ale potrebujeme aj ten doraz riešiť, lebo by to bolo, myslím, veľká škoda, keby sme to neuhrali na rok. Preto prišiel aj ten Janko Gajdošík, preto sme aj tento pozniak posunuli, áno, bude aj druhý asistent, aj tréner 19, čiže chceme to tak prepojiť, aby sme to zvládli aj jedno, aj druhé. A obidva tréneri sú vlastne mládežnícky tréneri, kde pokračujú? Nie, oni obidvaja končia vo svojich pozíciách. Dneska môžem povedať, že na miesto Rastia Urgelu príde do klubu Radko Vanko a na miesto trénera ešte by som nechcel nejak konkretizovať trénera, lebo to nemáme definitívne, nemáme to ešte, toto je jediná kategória, ktorú nemáme od januára zadefinovanú, takže to ešte pracujeme na tom, máme na to ešte zhruba mesiac, určite to nejak vyriešime. A čo mená teda tých hráčov, ktorí by mali prísť od nejakého zvonku, nie teda z našich mladších kategórií, ale od nejakého... Tak dneska nemáme, v podstate sme dohodnutí s Prievidzou na mene Davida Kozaka, je to 19-20 ročný chalan, kapitán Prievidze 3. ligovej, ktorý sem príde na hosťovanie. Je to ďase chalan, ktorý je, nechcem povedať, že z regiónu, ale dostane ho na šancu. Je veľmi zaujímavý povahovo, môže hrať na viacerých postoch, čiže to môžem povedať, že s Prievidzou sme dohodnutí ústne, že on príde. No a včera sme tu mali ten zápas,
s tou Dubnicou tam bol asi 7-8 chalanov nových. Je tam jeden Poliak, je tam Gruzinec, je tam jeden Ukrajinec, ostatní sú Slováci. Myslím si, čo sme včera preberali, tak medzi sebou 3-4 chalani určite z tých chalanov dostanú šancu aj v januári, alebo pôjdeme do rokovaní s ich materskými klubmi, ale zatiaľ by sme to nechceli konkretizovať. Nechceme len zase mladých chlapcov, toto je hlavne o nich. Určite prídu jeden, dvaja skúsení hráči, ktorí budú zaujímaví aj pre verejnosť, aj známi pre verejnosť. Tam si myslím, že zajtra mám jedno stretnutie, dúfam, že dobre dopadne a potom nemám problém budúci týždeň, mám to meno aj povedať, ale nerad by som predbiehal. Máte pravdu, že nebolo to bohvie čo výsledkov. My sme neboli takí zlí výkonmi, ale tá efektivita bola slabá. Nie je to problém Žiaru, je to problém celého nášho futbalu, stále sa to omiela do nemoty. A pokiaľ sa nezačne u nás robiť s útočníkmi, tak budeme mať problém stále. Ja som o tom písal diplomovku, nikto to nebral vážne. Mali sme trénerskú konferenciu, kde to zaznelo na plné ústa, že to bude treba. Ja som to tvrdil v 2010, keď som písal tú diplomovku. Čím si to vysvetľujete, že tí útočníci nie sú také efektívne? No tým, že ich neučíme, ako to majú robiť. Sú to väčšinou samorasti. A jednoducho tá pozícia útočníka bola podceňovaná u nás už dávno. Ja som bývalý útočník. Ja dobre viem, ako to funguje. Za mojej doby, keď nemali kde upratať hráča, tak bol ľavé krídlo. Až kým som neprišiel ja, lebo ja som bol ľavé krídlo. Takže tam sa robil problém. Málo sa trénuje tie špeciálne činnosti, ktoré tí hráči potrebujú a málo kto sa tomu venuje. To nie je jednoduché byť dobrý útočník. Mnohé veci sa dajú naučiť, dajú sa vysvetliť a dajú sa tí hráči k tomu doviesť. Len bohužiaľ na Slovensku sa len rozpráva, že ich nemáme, ale prečo ich nemáme? No pretože už sa trénujú špeciálne brankári, obrancovia, systémy sa trénujú, ale sa netrénujú útočníci. Ja to nechcem zmeniť váčku, ja som rok a pol pri mládeži, ja už som to tam hovoril. Jednoducho špeciálne tréningy robiť. My sme vlastne, to sa vám aj zabudlo povedať, že tréner Nemec ostáva ešte v pozícii trénera top skupín. Vytvorili sme dve top skupiny, žiacku a dorasteneckú. Kde on vlastne to bude mať na starosti, kde vyberáme také tie najzaujímavejšie typy hrácké v mládeži a on bude s nimi mať presne tie špeciálne tréningy, lebo je rozdiel, keď chlapec na nejakom tréningu, kde je 20 chalanov, sa dostane ten útočník 4-5 krát do zakončenia, ako keď si ich zoberie tréner, dokáže im to ešte aj ukázať a vidia, že aha, tak asi niečo na tom pravdy bude, keď ten potom chlapec má možnosť za tréning 100 zakončení. Čiže touto cestou chceme ísť, nevymysleli sme to my, inšpirujeme sa tými klubmi, ktoré to robia dobre a majú výsledky, takže není to také, že sme teraz objavili Ameriku, ale určite to budeme robiť aj my. Už sme mali 2 či 3 tréningy teraz ku koncu zimy, aby si to nejak sadlo, ale od januára ideme na to naplno. Skúste možno povedať, že ako budete vy dva ako operovať, ako to budete mať nejaké hlavný možno záver. My v podstate tak fungujeme od začiatku, ako sme tu. Konzultujeme veci, príjmame nápady jeden od druhého, debatujeme a radíme sa o všetkom, takže tá naša spolupráca je, myslím si, že taká, ako by mala byť. A naozaj nie je rozhodujúce, že kto je prvý, kto je druhý. Ja si myslím, že obidvaja môžeme dať hráčom dosť. Ide o to, či to príjmu. Takže my máme kompetencie rozdelené, doteraz sme nemali jeden malý problém. A ja verím, že nebudeme mať. Chceme robiť futbal, ako najlepšie vieme. Tak skúsim. Môžem aj ja doplním troška, hej, k tomu hodnoteniu.
Ja by som asi hodnotil to naše pôsobenie od 9. kola, ako sme sa dostali na trénerskú lavičku tu spolu s pánom trénerom Nemcom, aj keď aj predtým som bol v pozícii asistenta, ale to mi neprináleží teraz sa k tomu vrácať. My sme to tak brali, boli sme ako na hojdačke, by som povedal. Odohrali sme aj výborné zápasy so slabšími zápasmi, ale aj v tých výborných zápasoch sme mali výborné momenty, slabšie, také hluché miesta, takže našim aj cieľom do jarnej časti je stabilizovať výkonnosť hráčov jednoznačne. S tým, že ak sa nám podarí vhodne doplniť káder a rozšíriť, alebo ku koncu jesene už nám dochádzala para, dochádzal nám dých, nám sa stalo, že sme s úzkým kádrom trénovali 2-3 týždne a veľakrát aj v tých hlavne domácich posledných troch zápasoch sme nemohli zareagovať. Nemali sme jednoducho, mali sme síce na lavičke mladých chlapcov, dorastencov a hráčov po zranení a rekonvalescencii, ale neboli ešte pripravení zasiahnuť do hry. Čiže veľakrát sme ani nemali nejak zmeniť ten priebeh toho stretnutia a na to sme potom v tých posledných zápasoch aj doplatili. Hlavne na úzky kádr. Samozrejme, bolo aj trošku smoly, niektorí zápasov zase kopec šťastia. Keď si premietneme hneď krásny Pellegriniho gól v otváracom zápase, alebo situáciu s Liptovským Mikulášom, keď poviem, hej, že zahodená penalta, ktorú chytil Urmínsky a na konci sme dali gól, takže tam zase trošku šťastia. Takže ja by som to tak hodnotil, že bolo to také náhojdačky a tomuto sa chceme vyvarovať v jarnej časti. A čo sa týka tej spolupráce, ja pána trénera Nemca poznám dlhé roky. Sám osobne som ho oslovil pred rokom a pol, keď prišiel k mládeži a ako v pozícii športového riaditeľa, v ktorej končím, ako vám už pán Poliaček povedal, keďže príde Janko Gajdošík. A v tej pozícii za 3 roky môžem povedať, že aj za ten teda posledný rok a pol v mene trénera Nemca prišla obrovská kvalita do klubu. A preto ja som aj veľmi rád, že s ním môžem spolupracovať. Ako on povedal, stále sa doplňame. Má by ligové skúsenosti obrovské, či už ako hráč, alebo ako aj tréner. Prešiel viacerými ligovými klubmi a ja z toho čerpám. Ja sa pýtam, ja sa učím, stále nasávam nové informácie. A keďže som možno o niečo mladší a nechcem to povedať, že progresívnejší, alebo mám iné také myšlienky, zase ja sa radím s trénerom, či je to vhodné zapracovať do toho tréningového procesu, ale mi povie, áno, Rastio, dá sa, nedá sa, ideme, hľadáme spoločnú cestu. Čiže aj tú prípravu chceme spraviť možno v niečom inú, ako bola za posledné roky a obohatiť ju hráčom, aby bola pestrá, aby sme boli úspešní. Tak možno konkretizujeme, že ako ju chceme obohatiť. Už teraz sme mali tu dvoch mladých mládežníckych trénerov, bývalých ligových hráčov, ktorí sa venujú power programu silovému a pripravujeme pre hráčov aj v tomto prechodnom období nejaké tréningové jednotky, aby už prišli pripravení s nejakým funkčným základom. Do toho samozrejme vytrvalostné tréningy, aby sme už my sa mali z čoho odraziť a špeciálne sa im už venovať a rozvíjať či už tú kondičnú alebo silovú stránku v mesiacoch január, február a postupne prejsť do futbalových vecí, práci s loptou a pripraviť sa fakt, budem sa opakovať dobre na tú jarnú časť. Čiže toto je možno taká novinka v tom, zmeniť troška myslenie hráčov hlavne, lebo to nie je o nás. My môžeme chcieť a keď nebudú, tí hráči sú na ihrisku, tí sú rozhodujúci. A verím, že tých chlapcov zapálime, športovo dobre ich poblázníme, vytvoria výbornú partiu a tá bude na jar úspešná. Čím skôr sa posunieme v tej tabulke vyššie, zaplníme náš krásny štadión viacerými divákmi a toto by mal byť náš primárny cieľ a prioritný pre tento klub zachovať tú druhú ligu. A okrem teda druholigových zápasov budú nejaké súťaže tej jarnej časti? Nie, keďže sme už vypadli zo slovenského pohára, čiže nás čaká len 13 jarných kôl a samozrejme máme asi 10 prípravných zápasov naplánovaných. Končí sa v máji kvôli majstrovstvám sveta, čo budú, tak tá súťaž a jarná časť bude rýchla a krátka. A začíname teda? 4. marca. A tie prípravné zápasy, kedy budú? Prípravné zápasy sme hlavne na január nastavovali tak, že hráme sobota, streda, čiže chceme, aby tým, že bude veľa nových hráčov, aby sme tí chalani, aby sa mali nejak aj ako zohrať, preto je tam aj zvolený to prechodné obdobie, ten december, že tí budú mať individuálne plány, aby boli nachystaní. Potom už od januára nechceme tu nejaké kilometre nabehať, ale skôr chceme ísť do hry. Sú tam superi, hráme napríklad prvý zápas hneď v Žiline s Ačkom, keďže sme tam si myslím jeden z najlepších zápasov odohrali, tak hneď po tom zápase sme dohodli s ľuďmi, s Aďom Gulom a s tými v klube, že či by sme si nemohli s nimi zahrať, oni to privítali, my takisto, takže my nemôžeme teraz v decembri ležať doma v posteliach a potom ísť do Žiliny, nechcem povedať, že spraviť hanbu, ako to je pre nás sviatok s takým nejakým superom hrať, potom hneď hráme s Podbrezovou, s Ačkom, čiže
To sú tí ligisti, oni potom sa všetci rozutekajú do Turecka po kadejakých sústredeniach, tak potom tam máme, by som povedal, takých superov možno z nižších líg, z tretej ligy. Máme tam zase maďarské mužstvo, mali by sme ísť, teraz ešte jedna vec sa rieši, možno pôjdeme do Rakúska na jeden zápas, dvoj zápas. Takže chcem, aby to bolo pestré. Není tam vyslovený nejaký štvrto alebo piato ligista, myslím, že tretia liga je myslím najnižšia súťaž, ktorá tam bude. A to v Žilinou kedy? Žilinou hráme 13. januára, myslím, že to je sobota o 11. No, 13. januára. Hneď na to hráme v stredu zase v Podbrezovej. A možno by ste ešte nejako zhodnotiť, možno to pôsobenie už, je to pár mesiacov, čo vlastne klub pôsobí na novom štadióne vynovenom, či už teda to ihrisko alebo zázemie. Tak ono to... Aj tie počty divákov nejako okomentovať, alebo respektíve, aký je možno ten priemer? Tak ja by som povedal, že tak, jak boli tie naše nejaké, ako ja som nejak tých ľudí, ja som vedel, že tí ľudia si najprv musia nájsť cestu, znova aj tí Žiarčania a tak ďalej. Ja osobne som hral v Ždani, tam vždycky bola taká prejená atmosféra, tí ľudia na to chodili. Určite veľa ľudí nemá možnosť toho radosť, že sme prišli sem, či v Ždani, alebo možno tí Žiarčania, ale ja si myslím, že na nás, aby sme to svojou prácou ich presvedčili, že to myslíme dobre, aby sme si tých ľudí získali. Žiari nebol dlho mužský futbal. Ja si myslím, že je to otázka času. Samozrejme, tie výkony budú veľmi dôležité. Určite ich neprilákame tak, že budeme tretí od konca a budeme proste tápať. Čiže pôjde to ruka v ruke, ale si myslím, čo si ja pamätám, ja ako už malý chlapec som sledoval veľa štatistiky a tieto veci a tu vždycky veľa ľudí chodilo na druhú ligu a to je náš ten cieľ, ako rozprávať tu dneska o nejakej lige. Zase vieme, že to je o peniazoch, to nie, ale my tu vieme mať radosť futbalu, aj keď tu musíme mať radosť futbalu, musíme vychovávať mladých chalanov. Verím tomu, že čím viac tých chalanov z mládeže bude dostávať priestor v Ačku a tí ľudia budú s tým viac totožnení. Ja viem, že dneska by niektorí ľudia chceli, aby čo bolo najviac tu Žiarčanov, ale zatiaľ tá situácia taká není. Nedá sa tú ligu hrať, by som povedal, na dobrej úrovni. S tými chlapcami. Pozrime si, ak stojí doraz, je štvrtý a myslím od konca, čiže všetko má svoj nejaký vývin, ale určite tým, že prišli aj tí ľudia do tej mládeže, aj s tou mládežou chceme troška robiť inak. Tá mládežnická základňa je dnes aká? Koľko počet? Okolo 240 detí. Teraz sa nám prihlásili zase do prípraviek, tiež boli také počty, sme sa bavili, sa možno počítalo s 20 deťmi a ich 40, nie? Čiže záujem tu je. Vlastne Mirka v tomto doplní. Keď sa pýtaš len za tých 7 rokov pri mládeži a ja musím povedať, že ozaj tá mládežnická pyramída sa nám krásne rozrastla. Ja osobne som otvoril ten projekt futbalovej školičky, ktorý funguje štvrtý rok, kde sa aj dneska som bol do obeda, ja tam vždy s nimi mávam tréningy a rád prídem tam aj medzi takýchto najmenších cvrčkov, z ktorých už pravidelne nám 1, 2, 3 a každú po sezónu prichádzajú do klubu. My sme na novo otvorili kategóriu U6, teda na novo, nikdy sme ju tu nemali. Najnižšiu kategóriu, vždy sme mali od 7, 8, keďže sa nám prihlásilo, ako tu Mirko spomína, 40 detí, čo je si myslím dosť slušné číslo. Dokonca posledného období sa nám začínajú hlásiť zo Zvolena, z Jupy, zo Zlatých Moraviec nám prišlo 8 detí, to sú prvoligové kluby. A my aj keďže sme vypadli, tak asi to je znak, teda v tých žiackých súťažiach z prvej ligy, že sa tu asi dobre robí. No. 15 nám stojí na prvom mieste v tabulke a sú také indície o otvorenie súťaže na 12 tímov, keďže je 10, čiže my sa znovu môžeme po roku tam vrátiť, čo je vlastne našim cieľom aj čo sa týka mládeže. A stále tam vychovávame a kopec zaujímavých hráčov sa nám objavuje, len niekedy, poviem to tak, nevieme ich udržať a odchádzajú nám aj za posledný pol rok nám odišlo 6-8 hráčov do prvoligových klubov, kde pravidelne hrávajú. A možno s ním raz bude nový Adam Nemec, Milan Škriniar, veríme, že áno. Lukáš Tesák a takíto hráči, áno, takí reprezentanti. My sme v lete, keď som prišiel do klubu, veľa vec toho sme urobili. Nevýhoda týchto menších klubov, ako je Žiar, je to, že keď proste nejaká Žilina, Slovan a veľký klub ukáže na nejakého chlapca, tak si za tabulkové strašne nízke hodnoty vie toho chlapca ukradnúť. Ukradnúť, zobrať. Proste nemusia sa nás nejak pýtať a zoberú si ho. No a my vlastne tým, že sme spravili alebo zaplatili sme štatút profesionálneho klubu, že naši ačkári majú už profi zmluvy väčšina, tak chceme potom títo chlapci, ktorí naozaj už sú tam zaujímaví chalani, chceme si ich podchytiť, aby potom v tom 17. roku neprišiel niekto silnejší a povedal, no dobre, tak poď tu k nám, ale keď teda pôjde, tak pôjde za reálne odstupné, ktoré my vieme znova naspäť investovať, lebo potom je to proste, tie kluby sú, potom veľa ľudí stráca chuť
ktorí robia v týchto menších kluboch a potom to tak vyzerá. Čiže ja som považoval toto za najdôležitejšiu vec. Možno niekto si povie, že na čo ste to robili, ale ja si myslím, že časom, keď tí chlapci budú viac a viac sa zlepšovať a budú nám vypadávať z tých dorastov väčší a väčší alebo zaujímavejší možno škriňarovci, tak oni budú potom tí sponzori toho klubu a budeme to vedieť naspäť riešiť. A ja viem, že dneska je to o tom, že tí rodičia chcú, aby sa robilo lepšie. My to berieme, my to cítime, ale nedá sa všetko zo dňa na deň. Myslím si, už aj tými trénermi, dokonca sme si aj mládeži ponastavovali veci, ako to, že chceme aj našich trénerov motivovať, aby si licencie robili, aby budú aj inak ohodnotení, keď tie licencie budú väčšie alebo vyššie. A zase sú to naši tréneri, nechceme nikoho cez polného, ale zase oni nemôžu zaspať na tých Vavrinoch, lebo tak, jak chceme posúvať tých hráčov, chceme, aby sa aj posúvali tréneri. Dobre, ak nie sú ďalšie otázky, neviem, ak chcete ešte niečo dodať, páni. Ak nie, tak vám ďakujeme. Veríme, že sa stretneme aj na otváratom zápase jarnej sezóny, ale takisto kľudne, pokiaľ budete mať kľud aj na prípravné zápasy. A ak budeme mať nejaké zaujímavé teda posledy, tak ich určite budeme zverejňovať. Príjemný deň, kolegovia.